Dámy a páni, no nazdarec, ježišmarja, čo to tam bolo v tých dveriach. A počul som, že sme dlho nehrali žiadnu poriadnu hororovečku, takže som si pre nás pripravil túto vec. Pamätáte si, jak sme hrali tú hru, ktoré meno si teraz nepamätám, jak to bolo v tom jako sovietskom byte, že jo, kedy na konci sme sa dostali do totálneho pekla, alebo také niečo, že jo, tú krásnu proste hodinovú jednohubečku. No tak táto hra je presne od toho istého autora. A čo som teda pozeral, tak recenzie na ňu sú proste úplne a jednoducho skvelé, kamaráde. Akože skvelé. Zase je to taká tá jednohubečka jednohodinová, že jo. Presne taká tá vecička, ktorú si chceme dať na víkend. No a počul som teda, že toto je jeho najnovší počin. Neviem teda, či je už niečo novšie vonku alebo ne, ale toto je jeho najnovší počin a je to niečo veľmi, veľmi napodobný štýl. A ja musím povedať, že tie jeho hry majú extrémne, extrémne dobrú atmosféru, že jo? Takže hej, dúfam, že aj táto hra bude mať extrémne dobrú atmosféru, čo znamená, že ja budem posraný aj za ušami, banda. V každom prípade, jestli vás táto epizódka, jestli vás tento hororovečka bude baviť, tak nezabudnite prásknuť lajkátor a komentátor, že? Obrovský to poteší, obrovský to pomôže, no a hej, poďme sa terorizovať, poďme sa báť, dámy a páni. A ja to mám teda continue, pretože som skúšal pravda, že nejaké úplne základné veci, ako hej, nastavenie a tak, bolo to gigantická senzitivita, ktorú som musel stiahnuť a zvuky boli úplne premrštené a tak ďalej a tak ďalej. Takže musel som to troška skorigovať, ale ideme teda na novú hru a ideme si zahrať hru Welcome to Kowloon, dámy a páni. A čož pre tých, čo neviete, tak Kowloon je... A o tom som kedysi čítal, aj som o tom pozeral dokumenty, to bolo takzvaný Walled City v Číne, že jo. Je to proste, to bolo jedno obrovské mesto zložené, jak z jedného veľkého lega, je proste ľudia naplácaní na ľuďoch, byty naplácaní na bytoch, temné uličky. Ono v dnešnej dobe Kowloon je dávno zbúraný, ale kedysi, kamaráde, to bolo fakt ako unikátna záležitosť vo svete Kowloon. To bola samostatný proste, samostatná krajina to mesto, že jo, doslova. A poďme, rozhodne si odporúčam pozrieť na Kowloon nejaké dokumenty, to je fakt ako fascinujúce, čo tam proste ľudia vytvorili, že jo. A je to teda Kowloon Walled City, čiže toto sa znova odohrá v minulosti, že jo. No a ako, hej, tá hra naozaj ukazuje ten Kowloon. Jojojo, v Číne ležal Kowloon, najviac napchané mesto, plné chudoby, zločinu a tak ďalej. A bolo to proste najviac, jak to povedať, najviac prepchané mesto ľuďmi proste. Na svete. Najhustejšia populácia na meter štvorcový. A vy ste teda mladý študent, ktorý... A hľadá nejaké vlastné ubytovanie a pravda, že v takomto niečom vlastné ubytovanie je, že jo? Pretože kto by tu chcel pre Boha bývať, ej? A ja čo som hral chvíľku, keď som to nastavoval, tak naozaj to vyzerá brutálne táto hra. A čo nás očakáva vo vnútri múrov tohto mesta? Vážne, ako odporúčam si pozrieť nejaký dokument alebo nejaké veci o Kowloone, pretože ja som to kedysi pozeral a naozaj je to fascinujúce, ako Kowloon vyzeral. No pravda, že Kowloon už dneska neexistuje, pretože bol zbúraný, ale hej. A takže pekné, pekná ulička. Presne takéto niečo môžete očakávať. Klaustrofobické uličky, prepchaté bytíky, že jo. OK, tak poďme na to. Okej. Zatiaľ... Neviem, či to počujete na pozadí. Keď čvirikanie vtáčikov, že jo. Zatiaľ to úprimne nevyzerá až tak hrozne. Hlavne ako... Nie sú tu žiadni ľudia, takže bez ľudí to nevyzerá až tak hrozne. Teraz si predstavte, že by to bolo prepchaté ako ľuďmi. Na každom rohu by niekto stál a tak ďalej a tak ďalej. Okej, takže čo tu mám vlastne robiť? Specificky mám ako... Predpokladám, že mám ísť asi ďalej. Nájsť nejakú cestu ďalej. Hrá nejaké rádio. Na pozadí počujem nejaké ako príjemné zvuky. Jo. Oh, myslím, že som našiel správne dvere, do ktorých som mal ísť. Takže my sme ako študent, mladý študent, ktorý si hľadá nejaké ubytko a teraz ako ideme do nášho ubytka, jo? Chápem správne li. Toto je už troška...
Jo, toto je už troška horší atmosféra. Nebudem klamat, že mi nezačíná troška lepit, hej. I rented room in apartment on fourth floor. Čtvrté poschodě, dobré. Nebudem klamat, že toto už... začíná být mierne. Vogo, možno som dal ten volume... OK, ja ho dám troška vyššie. A ono teraz... Počkaj, ja ho dám ešte trošička vyššie, tak, dobre. Jaký hafánci v bytoch. Oh, čo tu máme? Vyzerá to ako malá backrooma. Taký skladík, že jo? Ale pozrite sa proste na to klaustrofobické prostredie, proste špina, odpadky, chudoba, kriminalita. No ako keď som pozeral ten dokument o tom Kowloone, to bolo ako masaker, jo. A ono je ako moc teda záznamov o Kowloone a vnútri není, pretože to mesto bolo, ja neviem, kedy v ktorom roku zbúrané presne. Pretože proste tam sa nedalo žiť, že jo. Wait a second, môžem ísť ďalej? Si predstavte, že na takomto... Ale, do guess! Škoda toho psa, musí byť hladný. Lock. Zavreté. Ja, pozrite sa na to, proste odpadky smrať, hlava na hlave. Proste to mesto malo najhustejšiu populáciu na meter štvorcový, tam ako bola hlava na hlave. Ja neviem, koľko to už bolo, to už je dávno, že som ten dokument pozeral. A to bolo gigantické riziko, predstavte si, že by v tom Kowloone proste nastal požiar, tam by všetci proste zomreli, že jo. Ako to bolo gigantické rizikové mesto. Že vlastne vláda ani žiadne ako... nikto tam nechcel ísť, aby tam spravil poriadok. Kowloone je hrozne fascinujúci. OK, tak čo to tu máme? Ale zatiaľ je to v pohode. Zatiaľ je to docela v pohode, ale to bol začiatok aj tej prvej hry, akože svetlé, že jo, príde vám to, že je to ako pohodičkové, ako hej, nič sa nedeje, že jo, je to tu ako špinavé a bordeloidné, ale to je tak nejak celé. A počkaj, že by sme boli na správnom poschodí alebo niečo. Sa snažím klikať na každé dvere, pretože reálne fakt netuším kam... Mám ísť? Haló? Ej, už to začínajú. Začínajú buchotať dvere. To asi len sused nemá rád, že sem prišiel nejaký nový mamrt. Aha. Odišiel som. Dal som kľúč do obchodu. Je to vonku pri vchode? Počkaj, takže... Wait a second, to mám ísť celú... Tie zvuky ako na pozadí úplne počujete, jak tu v tých stenách proste žijú tí ľudia, že jo. Proste za tými stenami, jak proste to mesto funguje. Čo samo o sebe má hrozne klaustrofobický ako ten. Klaustrofobický ako účinok na mňa. Hrozne ako... masaker, že jo. Tam ako mnohé byty a mnohí ľudia dlho ne... Oh, doges! Oh. Oh. OK, Doges už nevyzerá tak cute. Pri mne Doges vypadá, jak keby prišiel zo 7. kruhu pekla. Ty vole, normálne mám zimomriavky, keď na jeho pozerám. Jesus Christ, ja... OK, ja idem preč. OK, Dogo, prosím, nezmen sa na zasraného démona, nezžer ma. Tam niekto bol. Tam niekto bol. Sa mi páči, môj prvý inštinkt, kde sa pozrieť, kto to bol a čo to bolo. Wait a second. Toto miesto je špinavé. Veľ to teda. OK, dobre, situácia začína ísť pekne do sračiek. Tam dole. Pala bohu, už sa neviem dočkať, ja z tohoto klaustrofobického miesta vypadnem. Začína ma taký ten ako, začína mi takú úzkosť, jo? Začína ma taký ten úzkostný pocit, pretože viem, že už všetko nie je úplne v poriadku. Kámo. Tu vonku proste. Vtáčiky, že jo? Ľudia.
rádio. Neinstantně máte prostě pokoj na duši, protože viete, že jako hej, někde naokolo jsou ľudia. Jo, počkaj, toto je to miesto, o ktorom písala, jo. Kľúč musí byť niekde tu naokoli. Okay, ale kde je kľúč? Samotné sa otvárajúce dvere? Jo, ten vzduch, ten prievá na všetko, to je úplne skvelé. Dobre, máme kľúč? Ne. To znamená, že musím ísť znova dovnútra. Cez toho čokla démonického. Ach jo. Do prdele. Autor dobre vedel, že som si užíval až príliš veľa vnútorného pokoja a kľudu, tak vypol zvuky. Ja, tak teraz to pôsobí, že som tu sám. Teraz to úplne pôsobí, že som v nejakom mŕtvom meste, hej. Okej, okay, ideme dovnútra. Fuck my life-u. Hello? To teraz už mám normálne strach tam hore ísť. Bezranný, teraz už začína mať strach. Mandrf! Skurvená trúbka, hej! Jesus! Tak, dobre, seru na to. Ne, ideme ďalej. Fuck my life. Dogos, čo ty? Dogos určite čaká, kedy sežere mňa. Sorry, nemám nič, čím by som ťa nakrmil. Wait, what? Počkaj, kto to tu zbúr... Kamo, ja sa nedostanem na moje posky... Dogo je smutný, pretože nemám čím nakrmiť. Takže ja musím ísť niekade inakade, jo? Prdele, ja mám ísť nejakou cestou, ktorou som nešiel. Sorry, Dogez, ja fakt nemám nič, čo by som ti dal, hej, braté. Kurva, hej, to vyzerá, jak keby sme išli rovno do pekla, boys. Zasraná trúbka, hej. Dobré. Neviem, či už sme na mojom poschode, alebo nie. Všade odpadky, proste, viete, tu musí byť smrad. Ľudia, odpadky, bordel, Dogez. Pravdepodobne šito na mŕtvol, strašidel. Animals. Počkaj, to už som na mojom poschodí, alebo čo? Ja myslím, že jo. Ja myslím, že som na mojom poschodí. Tie zvuky začínajú byť menej ako ľudské zvuky a viacej ako fucking zvuky zo zasraného pekla, hej. Au, môžeme ísť dovnútra? Počkaj, jak sa otvárajú tie dvere? To je hrozne divné, jak to funguje? Proste klik je zavretie a otvorenie? Okej, vyzerá tak, že jo. Hrozne zaujímavé. Počkaj, toto je náš byt. Okej, prejsť to tu zavrem. Keby ma Dogez chcel zežrať. Čo tu máme? Počkaj. Kúpelka? Wow! Kamaráde, normálne, že vyvýšený záchod, tam sa musí srať. Jak Kingovi normálne na vyvýšenom tróne. Jak to tu vlastne funguje? Jako,
Vidím tu umyvadlo, vidím tu záchod, ale kde je sprcha nejaká? Že by ste na seba jako špliechali z toho umyvadla, alebo čo? Cool. Ok, ale ten vyvýšený záchod je prostě her. Jsem mi jak tam má ventilátor, aby se umýval, keď se sere. Však mi na ten smiech kurva prejde, nebojte sa, boys. Čo to tu máme? Soy sauce, jasné, Čína základ, musí být sojová omáčka. Shit to na sojové omáčku. Kamaráde, to vyzerá, že jsou zásobení na fucking kej čtvrtou světovou, kamaráde. A to ještě nebola ani ta třetí do píči. čo to je toto? Šampióny a soja, základ, boys. Z toho už uvaríte něco. Cooked peas. Ty vole. Hej, náš majitel je zásobený vo veľkom. Teda majitel, landlord, že jo. Ten, čo na to prenajíma prostě. Předpokládám, že toto je landlady. To není landlord, takže to je dáma nějaká, čo nám to prenajíma. Čo je tu? To je moja miestnosť. Jo, já mám prenajetu na tuto miestnosť. Start by leaving my stuff on the bed. OK. Dobré, to jsem došel s jedným ruksakom, jo? I can wait for hot cup of tea. Pohárik čaju, jo? Počkej, to se nedá otvoriť, alebo čo? What the fuck? Haló? OK, to se nedá otvoriť, asi zaseknuté, alebo čo? Je mole, čo tu behajú. Nechápem, jak to, že jim tak toľko behá, nemali si už dávno zabít o tú lampu, alebo niečo? Hej. Knihy nejaké príjemné, určite o vyšívaní alebo niečo. A tu je kuchyňa. The door to the balcony is closed. Haló? Toto je cool, kámo, jak tu má prostě jak tu má prostě tie koflíčky, hej? To je otvorené, can't wait for a hot cup of tea. Jo, hot cup of tea. Na čo sa tu dá kliknúť? Konvica? Boys! Čo teraz? Jo, zalejeme to? Čo som to počul? Niečo som počul, niekde je tu s nami, možno že dorazila paní domova. Není nič lepšie než trošička osviežujúceho čajíku. Paráda. Tak, čo to tu má vlastne? Ďalšie zásoby, ježišmaria, tá je fakt pripravená na vojnu, hej. Wow, pozri sa však, čo je toto, hej? Dried scallops. Počkaj, čo sú scallops? Myslím, že je čas ísť do našej... Ja, to je super, že je čas ísť do našej miestnosti, ale... Prečo je tu zvuk, ak keby sa niečo dialo? Počkaj, tie boty tu predtým boli? Ty boga, ja myslím, že ne. To znamená, že... Pani Hausu je doma, takže do našej miestnosti. Toto je otvorené zrazu. Už to funguje! Bojím sa, chcem ísť domov. Stará žena zošalela. Nedokázal som ísť von po dlhý čas. Je od nejakého predchádzajúceho nájomníka, boys? Pretože jestli jo, tak sme asi v prdeli. Čo to je za blbosť, ale mal by som skontrolovať predné dvere, len pri prípadnúť. Do prdele, ja už tam vidím zámok, dámy a páni. Vyzerá to tak, že landlady prišla domov a už zamkla. Kámo, ja sa teraz budem otočiť jak svín, hej.
OK, vyzerá to takže. Wow, tam niečo bolo. Haló? Oh. Neopováš sa ísť von v noci? Haló? Musím nájsť cestu von. Čo to bolo? Oh fuck, neopová sa ísť von. Bolo to skoro zde, jak keby si niekto robil čaj? Wow, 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 wow. Kámo, to má byť varovanie, alebo nejaká výstraha, alebo... A do prdele. Počkaj, niekto si... Tam je otvorené. Ty vole, ja myslím, že ona sa umýva, hej. OK, takže môžeme teraz lezť do jej miestnosti, to nebude bezpečné. To nebude OK, boys. What the hell, to je hlava? Oh, fuck. OK, dobrá správa je, že sa stále umýva. Kľúč. Ja sa tam bojím ísť, ty vogo, ale musím tam ísť, ten kľúč je k dveriam, že? Je tam kvapka. To je moja príležitosť, come on. Oh, fuck. Kľúč k tomu nesedí. Ale ne, ona je za mnou, že? Ona je kurva za mnou, že? Dobre, není za mnou, ale odkiaľ je do prdele ten kľúč? Ja vôbec netuším, hej. Že predtým, než vyleze, jak nej zavrem dvere, aby netušila, že som u nej bol, jo? Jak nej zavrem dvere... OK! Tak ja idem teda do izby. Aha. Ja? OK. Na pohode. Jehehe. Oh, shit. Tak teraz neviem, či sa umývala ona, alebo umývala ty vole tohoto borca. OK, OK, dobre, dobre, stále máme ten... The fuck, ty vole, toho sežrala, alebo čo? Stále neotvorím. Ty vole, to... Je stále v tej tme? Kamo, prečo si myslím, že musím ísť do kuchyne? Počkaj, na balkón, tam boli zamknuté dvere, že jo? OMG, ale tam je tá tma. Jesus.
Okej, znova mám otvorené, to jsem rád. Jo, to má stará babka, jo, to je otvorené. To má stará babka jako kurva sundala, alebo čo? Okej. Zabieram. Trocha čerstvého vzduchu. Boha jeho, ten jumpscare musím rozdýchat, boys. Okej, fuck it, poďme ďalej. Dúfam, že teraz bude chvíľu kľud, pretože ďalší jumpscare asi nerozdýcham. Kde to som zas? To je nejaký vedľajší byt, alebo čo? Okej. Nejaké dvere na otvorenie. Hello. Také zavárané, čo to vôbec je toto tu? Aj mám šajnu. Také zavárané veci. Cigaretky, kafíčko a... Veci sú v meste docela divné v poslednej dobe. Cítim, ako by som tu bol v nebezpečí. Musím sfinišovať renovácie a vypadnúť odtiaľto. Čo skoro. Áno? Nechceme! Čokoľvek, čo predávate, vyserte si, nechcem nič, nič, nechcem, kamaráde. Po domovi obchodníkov neprijímame, fuck off! Ja som tie dvere rozhodne nezavieral. Okej, okay, dobré. Haló? Počkaj, boli tam predtým tie veci? I don't think so. OK, dobre, chápem, chápem, hej, nechceš ma tam, nemusíš mi rozbiť hubu dverami do prdele, hej. Bolej, ty pičo, táto hra, no to ma poser. Koľko nahrávam? 25 minút, to je akože ešte ďalších, ako koľko, 35 minút má toto zvládnuť? Posrali ste sa? OK, opatrne. Nevidím ani kekel, ale to je jedno. Čo to do prdele za zvuky? Niekto tu dýchčí. Ďalší zámo... The fuck was that? Niekto tu robil chladničku? Čože, haló? Zavreté. O môj bože, ja čakám ďalší jumpscare, boys. Come on. Ok, teraz môžem ísť do tejto izby. To je fajn. Kľúčik, kľúčik, Ok, dobre. Viete, že čo teraz nechcem? Teraz sa nechcem otočiť. Ne, ja tu budem takto stáť a dokonca ešte ďalších 30 minút budem pozerať do steny. Hovno, otáčame sa, dobre. Ok, niečo tam bolo. A bolo to pekne vysoké. Oh. OK, to už sú není len veci, to je aktuálne zavesený borec. Jop. Mohla by sa tá chladnička kurva prestať otvárať. Potom kruté. Tak rýchlo ťa to vypadnúť. Ne. Ne, to je baterka, boys. Vieš, čo to znamená? Keď v takejto hre dostanete baterku, tak to aktuálne znamená, že ste v prdeli. Pretože veci začnú ísť od zlého do kurva prúseru. Ah, no. Oh-oh.
Komo. Oh, a pravda, že je to jedna z tých bateriek. Pravda, že je to jedna z tých bateriek v hororových hrách, ktorá má dosah asi tak 1,5 metra a potom neosvietí už absolútne nič. Motherfucker. Oh, teraz tam už není mrtvola. Teraz sú tam len obyčajné veci. To je to horšie, pretože mrtvola pravdepodobne niekde pobehuje. Oh. To je tu na otvorenie, jo. OK, opatrné. Čakám, kedy tam niečo vyčúhne spoza tých krabíc. Zastraných. Klik, klak. Klik, klak. Kliky, klak. Zavreté? Kam mám teda ísť? Wait, what? De? Počká, to není toto náhodou. OK, chápem. Vráca, hľadaj slova, teda písmenka. Dobre, máme D. Prvé je D. Počka, tak to viem. To je D. Nemáme to. Debit. Ja som chcel napísať debil, ale... Nemáme M. Dem. Deman. T. Dement. Demon. Démon! Durin. Holy shit, pán prstenov referencia. Oh, fuck. Ja sa len hrám, pretože chcem predložiť čím dlhšie sa chcem hrať s týmto, pretože viem, že nemusím ísť dospäť. Sa snažím oddialovať nevyhnutné. Dobre, máme D. OK. Nope. Nope. No! Fuck off! Je ďalší obrazej. Alebo obraz, alebo mám hľadať niečo iné? Možno neobrazy reálne. Oh, tu máme ďalší. Krásny obrázok, úplne paráda. D. Takže máme D. OK, dobre, tak ja to idem pozrieť. Niekto tam kurva mikluje s dverami. Okej... Ah, tu. Vyserte si, ty vole. Dec. What the hell is this? Oh. Šváby. Čo je späť tu? Nič? Počkaj, tam je ďalší obraz, boys. Y, Dec a Y na konci. DK. Hniloba. DK. Ja myslím, že DK je to.
ale... Ty vole... Jo, to sedí DK. Hnitě. Hniloba. Rozkladanie sa. OK, teraz sa bojím zase prosím otočiť, kurva, fix. Come on. Come on. Oh. Tie šaty sa zase presťahovali. Sa mi páči, jak sa tá automaticky otvára a zatvára, kurva, tá chladnička. A počkaj, tu je posledný obraz. Krása. Ďalší krásny obraz. Jo, je to DK. Hej. Dobre. Ne, dvere nezavierajte sa. Hej, hej, otvárajte sa. Je mrdám do vás, parchanti, za to odchádzam. Fuck off. Fuck off, rýchlo tam narvať DK. Neviem ani, čo tam teraz mám napísané, nejakú pičovinu, úplne durín, jo. Čo robím? Ja, ty vole, musím od začiatku DK. Done! Yes! Fuck this shit, odchádzam, nezájem, dovidenia. Oh. Evidentne ďaleko neodchá. What? Počkaj, som dostal páčidlo? Ale k čomu? Že mám ísť zase späť, jo? Hej, kamaráde, úplne ako, úplne má zastavené sliny v krku, akože preglgám, že... Čo... Počkaj, možno k tomu zase. Yes! Počujem zvuky, neotáčam sa, mrdám, neotáčam sa! Mám... Ne! Ok, dobre, tak ja sa otočím. The fuck, tie dvere sa sami otvárajú a zavie... Ok, I'll... No, no. Wait, what? Oh, môj bože. Bože, ja som mal práve book. Ja som to práve teraz pol hodinu rozmýšľal, kde ďalej. Potom som musel reštartovať, ako ísť do menu a vrátiť sa späť a až potom to zabral a musel som celú tú pasáž spraviť znova. Ja som teraz rozmýšľal ako... No dobrú pol hodinu som tu teraz stál a rozmýšľal som, čo do prdele ďalej, pretože nevedel som, že o tie dvere sa nedali otvoriť. A to bol bug? To bol bug, ja som tu práve pol hodinu... Jako úplne mi to skundilo atmosféru, pretože teraz som ako behal po fórach a hľadal som, že WTF, čo sa deje, hej? Prečo tá hra nejde ďalej, čo sa deje, prečo, kde mám progresovať, takže som hľadal po fórach, nič som je našiel. Potom som sa vrátil do menu, dal som continue, to mi dalo celú tú pasáž znova, odkedy sme prišli z balkónu, tak som ju znova spravil. A proste zrazu to ide a som... Toto je hnus, pretože úprimne toto kompletne mi skundilo práve hororovú atmosféru, v ktorej som bol, pretože teraz ma to vytrhlo na pol hodinu pred z nej, takže... Nemám veľkú radosť, ale hej, budem sa pokúsať do tej atmosféry znova dostať, že jo? Okej, to teda nebolo bohviečo toto, takže dostal som sa niekde ďalej, tie dvere sa mali automaticky otvoriť a z nejakého dôvodu sa kurva neotvorili. Tak ako hej, no, čo už? Dobre, ja myslím, že pri tejto hre, ale do tej hororovej atmosféry hodne rýchlo nabehneme, akurát toto je ako bug, ktorý by tu naozaj nemal byť. Nie na hodinovú hru, kde by tie bugy mali byť vyžehlené, že jo? Hej. Čo to tam? Ty voga, keby som niečo počul za tými dverami. Poistky? The hell? Kurva, to tu niekto za tými poistkami chová Tyrannosaura Rexa, alebo čo? No ale na nič nemôžem kliknúť. Oh, tu je cesta ďalej. OK.
Tak asi pojďme ďalej, I guess. Ale to jsou fakt nechutné zvuky toto. Ale jo, hej. Jo. Protarán? OMG, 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 kam, kde som? Ježišmarja, to ovládanie je strašné, hej. Vôbec netuším, kde som. Fuck. OK, zdrážku som fakt nečakal v tejto hre. To bolo docela nepríjemné. Nie je cesty preč. Kód? 5, 9, 1... You motherfucker! OK, sekundu. 5, 9, 1, 3. Zapísané, dobré. OK, dúfam, že bude nejaká ďalšia. Ty bol, to bolo hrozné. Ja som aj nevedel, kam som narážal do stien. Ono, tá kamera sa proste totálne hýbala, že jo? Počkaj, ale toto bolo predtým... To bolo predtým otvorené. Fuck you. Pojeb sa ty. Pojebanec. Počkaj. Kde to zase som teraz? Kamo, ja som na uliciach? OK, tak tu je to mnoho lepšie, hej, tu už nie je také klaustrofobické, jak to bejvávalo. Čo je toto? Teraz skade mám ísť, počkaj. Nejaká cesta. Wow, tak toto je architektúra, jak poďme jebať, než ne. The hell? Oh, dobre, takže toto je cesta späť, I'm not going back there. Veľmi dobre, áno. Súhlasím s hlavným hrdinom. Späť tam nejdeme ani za Boha. Teraz som na uliciach. Všetko, čo zostáva, je nájsť cestu z tohto mesta. Jo no. Kamaráde, nechcem ti kaziť ilúzie, ale podľa mňa to nebude také jednoduché, hej. No to človek, aby si rozbil hlavu. Ešte som Čína, Číňania sú malí, že? Zvoní nám v telefonu, vole. Kiaľ to ide? Mám nejaký list a telefon. Sa nedá otvoriť. No, tak to by som povedal, že by sme k tomu telefonu kurde mali ísť, boys. Zavreté. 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 Ale neviem, či sú kurva dvere. What? Cesta preč. Potrebujem niečo, s čím by som preťal tie reťaze. Oh, OK. Ale ne, do prdele, zase lampa pasáž. Počkaj, neprišiel som náhodou. Ó, môj bože, niekto to za mnou zabetonoval. Kamaráde, ty Číňania majú kurva rýchlych betonárov. Čož mi pripomína, pred hajzlami fronta betonárov, veľa ľudí, málo pisuárov, bude musieť šlapať do prírody. A už si to ďalej nepamätám. Oh, som rád, že mi tu niekto kurva otvoril dvere. Jo, tam boli dvere tu. Ale tie neotvorím. Hello? Ty vole, to je kurva klaustrofobická ulička, boys. Mám ísť hore alebo dole? Vieš čo, idem dole. Na koši... What the hell? Som levitoval normálne chvíľu.
Lap. Ne, nič tam není. Tam. Čo to kurva? Haló, koflíky chcete na piču? No to je jedno. Pekná rastlinka, som rád, že tu aspoň niečo žije. Okrem mňa, ne všetko je totálne mŕtvé, okrem mňa. No to je to klá. Výťah sa nehýbe, nefunguje. Generátoru chýba palivo. A starter level is broken. Počkaj, akože nejaká páka je pokazená, jo? Ja, takže toto je na sračky, chápem. A tento generátor mysleli. Kde sa pozrem po páke a po palive? Well, to je kurva dobrá otázka. Nemám ani len kurde šajnu jednu jedinu. Tam niečo bolo. Tam niečo bolo zase, ty vole. Tam niečo za tými dverami zase na mňa číhalo. Nejaký zasraný stalker, hej, nejaký vojér, kamaráde. Mám svojho vlastného stalkera. Všetko toto je pravda, že zavreté. Trinity. Dead Horde. Divided. Kamaráde, ktorý sráč ma furt sleduje. Zažalujem ho, hej. Nejaké knihy na sračky na zemi. Je kam teraz? Otvorené dvere, jo. Jebogo, tam sa mi asi nechce ísť. Ale ja tam tak či tak budem musieť ísť, takže neviem čo sa ako... Môžem ísť sem? Môžem! Ale tie dvere sa z nejakého dôvodu nedajú otvoriť. Z nejakého dôvodu mám hrozne divnú kameru, akože strašne rybie oko, že jo. Dovol mi, nech ti niečo ukážem. Pozri sa pod kameň pri húpačke. Oh, to bol big boy. To vypadá jak zasraný, ty vole, ten Hagrid, kámo. Poď jebe, Hagrid nám tu chodí, jo. Ale ja som není Harry Potter. Ja keď možno, že som kúzelník a ani o tom neviem. Oh. Oh, hello. Niekto má tu... Tak kurva, ty vole, tie zvuky. Čože pri húpačke. Kameň. Áááá. Teraz do červenej chladničky? Jakože sa mám pozrieť do červenej chladničky. Okej, do červenej chladničky. Kde je kurva červená chladnička? Au. Kamo, ja mám fakt ako úplne husinu teraz momentálne zase. Červená chladnička! Nekecaj. Videl si tú pine látku na jarde, ako na dvore? Nechceš vedieť, čo je za ňou? Veľ, úprimne nechcem vedieť, čo je za ňou a úprimne nechcem vedieť, čo to práve teraz fučí za mnou. To je ďalšia vec, ktorú nechcem. Ty vole, zas na mňa niečo čumelo. You motherfucker! OK, dobre. Ideme na dvoríček, jasné, nazdar ty zmrdé. Au, myslím, že sa tu rozbilo svetlo. Ja toto myslia, okej, dobre, ďalší jumpscare incoming. Au, to vyzerá úprimne docela prítulne toto tu.
It's Bea... Beautiful? Hide... Hrozně ťažko číta. Hideal? Oh! Je to pekná skrýša, alebo nie? Schovávala som sa pred všetkými tými strašnými horormi, ktoré sa začali diať v mojej rodine. A... v celom meste asi? Je dobré, že v Kowloone nezostala jedna jediná živá duša. Jo, živá možno nie, ale mŕtve pravdepodobne jo. Táto minca pre teba bude užitočná? Minca? Oh, tu je minca. OK, díky za užitočnú mincu. Neviem, kde mi bude užitočná, ale... Ej, som rád, že v kolone je jedna jediná živá duša. To je vždycky kurva povzbudzujúce. Oh, to je zavreté. Fuck. Potom jediný východ, ktorý ma aktuálne napadá je... Dáde to, že by tieto dvere boli teraz otvorené, že jo? Aha, of course. Tam očakám nejaký jumpscare každú chvíľu. A som troška, ako úprimne som troška sklamaný. Pretože... Jako táto hra dá 90% atmosféra, ale je tu tak 10% jako dosť brutálnych jumpscarov, čož v predchádzajúcej hre od tohto autora nebolo. Jo, ale tam je niekto vzadu, hej. OK. Okidoki, tak niekto má tu... Oh, tam sa teraz bude dať ísť určite, že? No jasné. Dobre. Čo to do prdele je za zvuky? To skoro, keby ma niekto naháňal. To sa mi nelúbi. To sa mi veľmi nelúbi toto. Pit. Nech mi prestane brbnúť tá moja žárovka instantne. Čo to? A chcú nás vykázať z nášho susedstva. Vláda skrýva fakt, že tu zomierame. Kanister gazolínu. Čože? Here is kanister gazolínu. A môže byť toto? No neké! Máme prvú vec, máme kanister gazolínu! Keď môžem tam späť neísť? Ja tam budem späť musieť ísť, že? Môžem akože tu zostať? Po zvyšok hry ne, tie zvuky by boli strašné. No, tam niečo prešlo, mám taký dojem. OK, dobre. Kurde! Come on. Jo, vyčiluj cecky tam dole! Že by skončil? Okej, brate. Oh! Ježiši! To je, aha, automat. A máme páku! Super! Máme gazolín a máme páku! Wow, môžeme naštartovať. Generátor, neviem sice na čo ho štartujem, ale povedzme.
Kde to bolo? Tade to, že jo? Hej, tady to hore už len opatrné. No, tu je výťah. Tu je generátor, celé to tam narveme. A, plný. Ačka. Nice! OK, niečo tam počujem, myslím, že sa niekomu nelúbi, že som fucking spustil generátor. Máže ma jedno dnes zežrať za šalú. Ten penis tam hore. Kámo, toto tu je úplne rekonštrukcia takéhoto úplne starého komunistického výťahu. Neviem, či ste sa v jednom z takýchto niekedy viezli. To už momentálne možno dneska takýto ani nenájdete, ale ja si ako desko tieto výťahy pamätám. Úplne také drevené budky, hej. Úplne tie zvuky, to úplne to otváranie, zavieranie dverí, to je kámo. Úplne nostalgia, si pripadá, keby som mal fucking 5 rokov, hej. To už dneska ja si pravdepodobne všade takéto niečo vymenené, ale holy moly, takéto výťahy, kámo, to bolo strašné v nich chodiť. Ste si pripadali, aké by ste boli v nejakej zápalkovej škatulke, ktorá sa každú chvíľu môže rozbiť, a keď ste išli hore, tak to bolo, že bolo strašné. Dajte mi v komentároch, jestli si niekto pamätá takéto výťahy, hej. Jestli niekto v takomto výťahu bol z vás, pretože ja myslím, že v dnešnej dobe už takých výťahov moc nenájdete. Akože zázrak, jestli nejaký nájdete. Môžem si tu lahnúť a vyčilovať. Na čerstvom vzduchu, kámo. Prostred mesta. Čiléčik. Pohodička. Rastlinky. Kámo, toto je úplne že idylka. Mne sa páči, jak tá hra občas má proste také chvíľky, akože po tom, čo dostanete jumpscare a skoro vás to vypne, kamaráde, tak konečne máte čas troška sa nabrať dých, že jo? Troška si vydýchnuť. Troška sa nadýchnuť, troška vydýchnuť. Ááááá, štipačky. OK. Dobre. Pojsť, to znamená jedine. So štipačkami môžeme ísť tam dole. Pekne, krásne. No, mne sa odtiaľto z tejto... Mne sa odtiaľto vôbec nechce ísť, ale hej, poďme. Fuck it, vôbec sa mi odtiaľto nechce ísť, ale musíme ísť do toho peklička znova tam dole. By som najradšej zostal tu hore. A vypol tú hru. Aj budem klamať. To by bolo úplne najlepšie. Jo. Jo, to je tiež tá hudba, čo je tam hore, akurát troška strašidelnejšia. Oh no, demonický doges. OK, dobre, teraz keď mám baterku, tak zase až tak demonický, chvála Bohu, kurva není. Kamaráde, aj tak si myslím, že ten doges je hlavný zmrt tohto mesta. A kvôli nemu tu všetci proste umreli a strašia, určite je to demonický princ, kamarátko, alebo niečo také. Ah, fuck my la... Mám tie vysiace nohy hneď pri vítanie. Počkaj, nie je toto začiatok? Ja myslím, že je? To znamená, že už len kúsok a sme... Oh, fuck. To budú asi miestne neúplne živí obyvateľi, a čo?
boy. A pozri se, jak na mě pozerá ten z toho okna, že jo? Hello, bro. Tak, já odcházím, aspoň doufám. Tak já si pádní, čus. Auto. Rychlo, Nina, rychlo vypadni, kámo. Už se nikdy nepřibližuji k tomuto zasranému městu. Never again. Radši budem bývat kurva pod mostom, než ty vole ubytovaný v tomto městě. Oh. The hell. Kámo, já myslím, že je to další protagonista, který se doslova dostal do pekla, hej. Že jako není pro něho východu, že jo? Ľudia, ktorí boli v kolóne, hovoria, že videli mesto, ktoré neexistuje. Mesto bolo rozbité pred 5 rokmi. Bolo to najhoršie mesto Číny. Predtým, než demolícia začala, tak sa tam začali ako veľké zločiny, že o vraždy a tak ďalej, predtým, než sa začalo demolovať to mesto. OK. Well, hello there! To bolo také ako na finále, ako také príjemné rozlúčenie sa, jo. OK, takže ľudia, ktorí tam boli, veria, že to mesto stále existuje. Ale ono možno existuje. V inej dimenzii, v dimenzii pekla, v ktorej sme teraz boli. A to, dámy a páni, bolo Welcome to Kowloon. Škoda toho bugu. A úprimne... Neviem, či som šťastný s tými jumpscaremi, ako jo, áno, skoro som zinfarktoval párkrát pri tejto hre, ale... teda... Tá prvá hra bola čisto ako atmosférická, ako jo, bolo tam pár jumpscarov, rozbité lampy a tak, ale ne až tak, že vám to vyletí do ksichtu. Toto ich bolo o dosť viacej. Čože, ako ja to od takýchto her čakám, jo, takýchto jednohodinových, ale musím povedať, že... No, som na váškach ohľadne tých jumpscarov. V každom prípade, ja dúfam, že vy ste si túto hru užili. Ste, áno, ja zaujím, že nám prásnu ten palec hore. No a my sa snáď neuvidíme pri ďalšej hororovej hre, ale všetci vieme, že uvidíme, takže... Majte sa krásne a príjemný si šok naželám. Čau.